Priatelia, ja vás v prvej rade vítam tu na Medzinárodnom kongrese športovej medicíny v ročníku číslo 5. Dámy a páni, drahí priatelia, odborná verejnosť, ja by som vás poprosil všetkých, ktorých zaujíma fungovanie ľudskej mysle, to, ako sa udržať v poriadku, možno troška nazrieť hlbšie do fungovania nás ľudí. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme, držíme vám palce.